Po niečo vyše mesiaca od volieb sa dnes stretol Európsky parlament v novom zložení a prvýkrát bola otvorená schôdza nového Európskeho parlamentu. Dnes mi začína plynúť 5-ročný mandát, na ktorý ste mi dali vy svoj hlas. Počas tohto mandátu budem súčasťou dvoch výborov. Budem vo výbore pre regionálny rozvoj a vo výbore pre kultúru a vzdelávanie. Počas týchto 5 rokov sa budem snažiť presadiť priority, o ktorých som vám počas kampane rozprával. Chcem urobiť všetko preto, aby v Európe každý človek, ktorý tu žije, mal prístup k pitnej vode, k kanalizácii či verejnému osvetleniu. Je neakceptujúce, že v Európskej únii žije množstvo ľudí, ktorým Európska únia nedokáže dať prácu. Prioritou pre mňa je, aby každé dieťa, ktoré žije v Európskej únii, malo rád vzdelanie, ktoré je kľúčom k zamestnaniu. Som naozaj rád, že som súčasťou najväčšej politickej frakcie, ktorá v tomto parlamente je. Som súčasťou Európskej ľudovej strany. Počas najbližších 5 rokov sa budem snažiť využiť práve Európsku ľudovú stranu, ktorej som súčasťou, ale aj ostatné politické frakcie na to, aby som presadil svoje priority. Aby deti aj v osadách mali vzdelanie, aby ľudia žijúci v chudobných regiónoch mali prácu, aby ľudia žijúci v najchudobnejších regiónoch mali pitnú vodu, kanalizáciu či prístup po verejnému osvetleniu. Všetkým vám chcem poďakovať za celú tú pomoc, ktorú ste aj vo voľbách prejavovali, aj za vaše správy, ktoré mi posielate. Ospravedlňujem sa všetkým, že nestíham jednoducho odpisovať na všetky tie komentáry a správy, ktoré mi posielate cez sociálne siete alebo prostredníctvom e-mailu. Za chvíľočku vám všetkým predstavím môj tím, ktorý bude so mnou súčasťou mojej práce počas najbližších 5 rokov. Všetkým sa vám ospravedlňujem, ktorým som neodpísal, ale verím, že čoskoro budem mať kompletný tím, ktorý bude reagovať aj na vaše námety, aj na vaše komentáre a na vaše správy.